Dom na predaj za 425 000 v obci Rovinka, čo len 15 minút z Bratislavy. Je samostatný, štvorizbový, s užitkovou plochou 93 m2, postavený z tehly a kolaudovaný v roku 2014. Avšak už stihol byť medzičasom aj na novo zariadený a rekonštruovaný, čiže vyzerá fresh aj teraz. Teraz s výnimkou kúpeľne. Má 3 samostatné izby, z toho jedna využívaná ako šatník, druhá aktuálne ako pracovňa a tretia ako spálňa. Vykurovanie pomocou radiátorov, pre ktoré zohrieva vodu elektrický kotol, chladenie pomocou klimatizácie. Kuchyňa tiež nová, počas rekonštrukcie so stávanými spotrebičmi a stávaným barom a chladnička na nápoje. Tým, že dom má už 11 rokov, sa však v dobrom svetle odzrkadluje na záhrade, ktorá je pekne odrastená. Pozemok má 546 m2, na ktorom je trávnik s automatickou závlahou, záhradný domček, prístrešok na auto a aj skleník. V lete potešia jahody, čerešne, višne a iné ovocie, ale taktiež výrivka na terase a napríklad aj malé workoutové ihrisko. Ak teda hľadáš dom v okolí Bratislavy a nechceš radovku, tak žhav telefón a volaj.